Predstavujeme naše nové bezlepkové cestoviny Liana Quadrucci, teda klasické fliačky. Dnes si z nich pripravíme granatierský pochod, známy aj ako granadír. Najprv ošúpeme a nakrájame zemiaky na kocky a uvaríme ich v osolenej vode s trochou oleja. Medzi tým nakrájame cibuľu, opražíme ju do zlatista a nakoniec pridáme mletú papriku, ideálne pri vypnutom sporáku, aby nezhorkla. Fliačky Quadrucci varíme podľa návodu. Vysypeme ich do vriacej osolenej vody, odporúčame 2 litre vody na 200 gramov cestovín. Varíme ich 9 až 11 minút a občas premiešame. Po uvarení ich prepláchneme studenou vodou a scedíme. Nakoniec všetky suroviny spojíme dokopy. Zemiaky, cestoviny aj opečenú cibuľku. Dochutíme podľa seba, soľou, korením a pre sviežosť môžeme pridať aj jarnú cibuľku navrch. A je hotovo. Tradičný granadír v bezlepkovej verzii, ktorý si zamiluje celá rodina.